Že to nie je len problém tejto Ficovej vlády, lebo to my tak ľúbime, že lebo Fico. Toto je takisto lebo Matovič. Za čias Matovičových dotácií niekoľko 100 miliónov eur, ak si pamätáte, ja som to výrazne kritizovala. Vtedy, v ten deň som bola prvýkrát obvinená, že som akási penťačka, keď som bojovala proti tomu, aby z peňazí všetkých daňových poplatníkov a z odvodov boli platená len štátna neefektívna poisťovňa. Lebo dokedy by vás to bavilo? Predstavte si, že že ste bežec na nejakej trati a vždy, keď predbehnete súpera, tak toho súpera niekto naloží do auta a dá ho dopredu pred vás. A takto sa to deje niekoľkokrát. Ja som samozrejme už vtedy počula šumy o tom, že Achmea, ktorá je zvyknutá na férové trhové prostredie, jednoducho, že ich to nebaví, že uvažujú o odchode. A vedela som, že to posilní Pentu. Osobne Igorovi Matovičovi a Marekovi Krajčímu chcem zablahoželať, títo bojovníci proti Pente. Výsledok je, že Penta je teraz silnejšia. Nech sa páči. Toto je výsledok toho, čo oni robili dlhé roky.